Moje meno je Peter Ondrejka a som konateľom a pražiarom spoločnosti Green Plantation. Sme pražiarom vinorovej kávy a naša spoločnosť vznikla vlastne táto Green Plantation s týmto logom, tak tam bude vidieť teraz vznikla pred 3,5 roky, ale samotné Green Plantation funguje v zhruba 10 rokov. Pred 10 rokmi začal tento príbeh s úplnou náhodou, úplne náhodne. Môj terajší spoločník, Valerian Hrala, hľadal do svojho nového rodinného domu nejaký starý voz alebo niečo také autentické, čo by si mohol dať na svoj pozemok, aby to vyzeralo, že ráno sme na nimi. Tak zrazu jeho otec mu volal, že počúvaj, našiel som ti sušičku kukurice na trhu. Sušičku kukurice, na čo by to bude. Prišli sa na to pozrieť, že pán predáva sušičku kukurice. Ako ste videli určite vo veľa filmoch, otvorila sa stará zaprášená garáž, na tom plachta, samé kuracie experimenty na plachte a podobné veci. To pán strhol odtiaľ a zrazu sa objavila pražička Proba, ktorá je aj medzi pražiarmi uznávaná ako automobilový priemysel, napríklad Rolls-Royce alebo nejaká podobná väčšia značka. Keď toto môj spoločník teda Valerian spadal, tak nebol aspoň brantovi, že toto kúpme, lebo toto je pražička a chcú ju predať veľmi lacno. Tak ju kúpili a vlastne tak začala písať históriu spoločnosť Green Plantation. Začali si pražiť, mali svoju kaviarničku a pred tými 3 až 4 rokmi sa rozhodol Valerian, že opustí Slovensko a presťahuje sa do Kalifornie so svojou manželkou. A jeho otec si povedal, že OK, ja už prestanem pražiť a firma zanikne. Ja som sa toto dozvedel, my sa poznáme už od malička a som mu povedal, že nie, v žiadnom prípade, ja tú firmu kúpim, ja sa zadlžím po uši, ty ju nepredaj, nezruš. A zhruba tak, ako to bolo pred chvíľočkou povedané, treba otravovať, treba kúšiť, dostovať a písať e-maily, treba vyvolávať. Trvalo mi to zhruba pol roka, kým sme dovolili na tom, že nie, firma sa nepredá. Ale posunieme ju na vyšší level a vytvoríme prvú pražiareň výberovej kávy na Slovensku. Výberová káva je káva, ktorú tvorí zhruba 5% celosvetovej produkcie a je to top, čo sa dá zohnať. O tej káve samozrejme viete, kto ju pestoval, ako ju pestoval, viete o nej povedať všetko. Kto bol farmárom, aké sú odrody. A toto sme sa rozhodli spraviť. Nevedeli sme ako na to, nemali sme peniaze, nemali sme financie, mali sme naškrabané niečo ja, niečo on, niečo tretí, ktoré sme potrebovali tiež, aby sme mohli vôbec začať. A tým pádom si myslím, že sme business model otočili úplne na ruby, dolu hlavou, pretože sme nerobili žiadny prieskum trhu, nič, ale verili sme tomu, že tá výberová káva proste bude to, čo nás bude baviť a ľudia to ocenia tak, ako pri víne. Pretože aj pri víne pred nejakými 15 rokmi sme rozlišovali len biele, červené, sladké, suché, dobré alebo zlé. A viem veľmi dobre, že v dnešnej dobe si vínu vyberáme už podľa iných kritérií. S tou výberovou kávou je to isté, a preto sme tejto predstave a vízii verili. Hej. A povedali sme si, že toto chceme všetko dosiahnuť bez pomoci banky. Nechceme na banku pracovať ďalších 10, 15 alebo 20 rokov, pokiaľ to splatíme. A postupili sme toto potom teda veľmi, veľmi strovo. Kúpili sme prvú našu pražičku, ktorá má kapacitu 5 kg a kúpili sme prvú paletu výberovej kávy. To boli všetky financie, ktoré sme mali a presťahovali sme sa do priestorov v Lodenici, kde ste si mohli prenajať priestor za dnešných 50 eur na mesiac. Čiže takto začal náš príbeh. A my sme pokračovali ďalej. Pokiaľ chcete založiť novú firmu, tak podľa nás je veľmi dôležité, aby to nebola len práca, ale aby to bola zábava, aby vás to bavilo. Keď vás to nebaví, tak myslíme si, že to podnikanie nemá vôbec zmysel, ani sa do nej nepúšťať.
lebo bez toho, ako vás to bavilo, aby ste to robili značením, si myslím, že to ďalej neutiahnete. Preto, aby sme dosiahli čo najväčšiu popularitu a aby sme boli čo najlepší na tom trhu, sme priniesli do tej kávy takú tú vášeň a okrem toho sme zmenili aj niektoré zaužívané metódy. Čiže napríklad u nás praženie prebieha svetlejšie. Pražíme tú kávu svetlo, nespalujeme ju a chceme, aby v tej káve bolo cítiť všetky jej pôvodné chute a aromatické vlastnosti. Toto bolo na Slovensku dosť neobvyklé a väčšina ľudí kávu v biznise si ťukala po čele, že čo to chcete robiť, to vám nikto nebude kupovať, to je citrón, to nikto nebude piť. My sme tomu neverili a spustili sme takú malú revolúciu v kávovom biznise na Slovensku. Začali sme pripravovať filtrované prepakované kávy, čo sú vlastne predchodcami espressa a dnes sa tomu nadáva alternatívna príprava kávy k espressu. Čo my vybraciame, pretože tie metódy tu dávno boli predtým, každý si doma varil predtým prepakované kávy, používali sa rôzne percolátory a podobné veci. A toto sme mi priniesli znova naspäť. Ľuďom sa to začína veľmi páčiť a momentálne je to v takej fáze, že to kľudne. Čím ďalej tým viac ľudí to zaujíma, tým ďalej to ľudia chcú. Čiže toto bolo pre nás dôležité vedieť, aby sme pripravili niečo, čo ľudia naozaj chcú a budú chcieť. Na surovinu ako kávu sme zobrali troška iný pohľad. U nás bol veľmi dôležitý človek, ktorý tú kávu vypestuje, teda farmár. A to z toho hľadiska, že ten farmár určí vlastne výslednú chuť toho produktu. Nie je byť tým pražením, že upražíme na uhol a budeme piť horkú a predávať horkú kávu, ktorá aj tak nikomu z vás nechutí a každý z vás si do nej pridá cukor alebo mlieko, alebo obidve naraz. Takže sme zmenili úplne pohľad na tú surovinu a začali sme o tom ľuďom rozprávať. Napríklad máme jedného veľmi dobrého známeho, volá sa Alberto Barrera, je to farmár zo Salvadoru, s ktorým sme začali komunikovať užšie a spolupracovať práve tento rok. A priniesli sme na čoho dnevo dve veľmi zaujímavé kávy. Jedna z nich je momentálne ešte stále v ponuke. Je to káva, ktorá pochádza z 90-ročných kávovníkov. A pán Barrera si povedal, že tieto kávovníky on nechá na svojej plantáži. Keď tie kávovníky dosiahnu určitý vek, začína klesať ich produktivita, produkcia, budú mať menšiu, budú rodiť menej a tým pádom sú pre väčšinu farmárov nezaujímavé. Takže pán Barrera si povedal, že nie, ja si ich nechám, pretože v tom vidím prácu svojich predkov. A my dneska tú prácu ich predkov dokážeme priniesť sem na Slovensku a podeliť sa s vami a s našimi zákazníkmi. A toto si myslím, že je dosť zaujímavé a toto je ďalší od toho, že prečo sme úspešní na Slovensku. Ďalším cieľom bolo vytvoriť produkt, ktorý je kvalitný a zamerať sa hlavne na kvalitu. Začali sme, ako som povedal, s tým výberovými kávami, kde je dôležitá aj tá vystupovateľnosť, čiže viete vo väčšine prípadov priamo určiť, ktorá je to parcela, kde sa nachádza a viete si to pozrieť aj v Google Maps. Predtým, ako kávy nakupujeme, ich nekompromisne testujeme. Kávu nenakupujeme podľa mena, čo si myslím, že v dnešnej dobe veľmi dôležité, aby to marketingovo nielen pekne vyzeralo a znelo, ale aby naozaj, keď si tú kávu kúpite, aby to nejak chutilo. Čiže nekupujeme kávy, ktoré chutia po orieškoch, alebo sú stuchnuté, alebo zvetrané, alebo voňajú po ribacine, alebo po močovine, čo sa tiež stáva, hlavne v Hondurase, kde do dnešnej doby kávu pracujeme takým spôsobom, že pri nej používajú kone. A tomu koníkom je v podstate jedno, kde si svoju potrebu spraví. Čiže snažíme sa naozaj nakupovať kávy, ktoré sú niekde inde ako tie ostatné. A tým si myslím, že zase sme niečím iným a výnimočný. A práve preto túto nekompromisnosť sa snažíme si zachovať a ísť len týmto smerom. Ďalší bod, ktorý sa snažíme preferovať, je fokus hlavne na tú kávu, to čo som povedal doteraz, a nesnažiť sa
zotročovať našich zákazníkov. To znamená, že ku káve nedostanú kompletný servis, že tu máš pozlatý, tu máš kávovar, tu máš k tomu terasu, tu máš k tomu 10 000 na zariadenie kaviarne, ale naozaj sa snažíme ísť tým, že nech sa páči, toto je naša káva, toto je náš produkt, vypestoval ju tento človek a my ti ukážeme, ako sa ju, ako ju treba pripraviť. Nepovieme mu, že nech sa páči, tu máš toto všetko a teraz budeš brať od nás 30 kg kávy mesačne po dobu 3 rokov. Pretože ani jeden kaviarník sa nechce nikomu viazať, tak ako sme sa nechceli viazať my. Aspoň vidíme, aspoň taký progres vidíme v dnešnej dobe. Čiže je veľmi dôležité sa sústrediť presne na to, čo robíte a nič iné. Nerozhadzovať tie svoje financie, ktoré máte, tie to málo, pretože keď začnete, tak je toho málo a snažíte to z toho spraviť viac. A vlastne nedať niekomu niečo iné, to vlastne, čo ani nechce. Vy ponúkate ten produkt, tak dáte ten produkt a nie niečo iné. Marketing a design. U nás fungoval takým spôsobom, že sme strašné peniaze nenatlačili do rôznych novín, časopisov a promočlánky, ale začali sme sa sústrediť na sociálne siete, ako je Facebook, postovať tam všelijaké naše fotky o tých plantážach. A ďalej sme začali vytvárať náš YouTube kanál, to znamená, že sme začali natáčať, a hlavne Valerian, rôzne videá. Sú to také skôr pútavé, také prirodzené videá, kde sa on, ja to poviem tak, ako to hovorím, vykecá o tej káve a snaží sa to robiť tak dosť prirodzeným spôsobom, že vedľa mu prebehne mačička, pozrie sa len pohľad kávu a vráti sa k tej káve. Takže polku Slovenska variť kávu cez tento YouTube kanál a máme tam rôzne tie prípravy, čo zaujalo ľudí. Prezerali si ten kanál, prezerali si videa a potom následne z tých videí sa dostali na našu webovú stránku. Takisto ako organizátor tohto podujatia a potom nás na základe tých videí a článkov ozval sa. Okrem toho je pre nás veľmi dôležité, aby náš produkt ľudia cítili a ochutnali. Musia cítiť tú aromu tej kávy, musia vedieť ochutnať, lebo bez toho by sme ju veľmi ťažko predali. To, že len napísame všelijaké krásne básnické výrazy a všelijaké frázy, to tú kávu ešte možno ju predá, ale iba raz. Pokiaľ nebude dobrá, nebude ľuďom chutiť, tak ju nemáme šancu predať. A preto sme sa rozhodli ísť troška inou cestou a začali sme navštevovať rôzne trhy, rôzne festivály, rôzne podujatia, kde čo najväčšia masa ľudí, ktorá tú kávu dokáže ochutnať. Začali sme teda chodiť s mobilnou kaviarňou, s kávovarom, s autom, so stolom, všade sme si to vyložili pekne a začali sme kávu variť. To, že tú kávu potom tí ľudia ochutnali, chutila im, boli prekvapení, že kávu môže chutiť aj ináč ako len horko, tak si pýtali kontakt a kto sme, čo sme, ako to robíme. A toto je pre nás obrovský bonus, ktorý robíme aj dnes a snažíme sa vlastne ľudí učiť takýmto spôsobom, ako rozoznávať tú dobrú kávu, tej menej dobrej až po tú zlú. Väčšinou sa nám stáva, že sa nás ľudia pýtajú, že ktorá káva je podľa nás najlepšia. No podľa nás je káva najlepšia tá, ktorá vám chutí. Tak väčšinou dáme ochutnať jednu, druhú, tretiu, štvrtú, až kým si ten zákazník nenájde naozaj to, čo mu chutí a čo mu vyhovuje. A z toho sa potom strašne veľa naučíme aj my, pretože tie spätné veci máme okamžite od toho zákazníka. Nemusíme na ne čakať, nemusíme ich vyhľadávať. To isté platí aj pre tie prezentácie. A ďalšia vec, čo je pre nás veľmi dôležitá, je sociálna ekologická zodpovednosť. Sociálnu ekologickú zodpovednosť chápeme takým spôsobom, že znova sa vrátime k tomu farmárovi a komunikujeme s ním. Či zabezpečuje pre svojich farmárov a zberačov aspoň tie základné podmienky, a či niečo im pridá navyše. Pokiaľ toto ten farmár vie garantovať, tak vtedy je pre nás jeho káva zaujímavá. A vtedy ju môžeme ponúknuť aj vám a povedať, že áno, ten farmár sociálne zabezpečí svojich robotníkov a tým pádom všetci sú spokojní. Nie len my a nie len náš odberateľ, ale aj ten farmár niekde v Salvadore alebo v Brazílii, pretože vie svoje deti poslať napríklad do školy, čo u nich nie je úplne bežné.